O necelé 3 týždne sa v Šamoríne zíde silná atletická konkurencia na obnovenom slávnom mítingu PTS. Chýbať nebude ani najlepší skokan do výšky v histórii, Javier Sotomayor z Kuby. Teraz už samozrejme nebude súťažiť, príde ako čestný host. Držiteľ svetových rekordov zvonku i z haly bol ako pretekár na našom mítingu dvakrát. V roku 1988 skončil druhý, o rok neskôr súťaž vyhral s výkonom 237 cm, čo bol vtedy rekord mítingu. Milé spomienky má na neho aj náš popredný tréner výškarov, pán William Lendel. Bývalý držiteľ národných rekordov i sám kedysi na PTS-ke súťažil a neskôr pôsobil ako funkcionár. Ja som v tom čase mal na starosti vyhlasovanie víťazov, takže som ho mal, dá sa povedať, na meter od seba, keď som zrovnával tých jednotlivých víťazov. A všimol som si, že je to taký skromný človek, taký proste bez nejakých veľkých emócií, ale keď bol na place, ako hovoríme v slovenčine, tak to bol neskutočne rýchly skokan, ktorý dokázal spojiť rýchlosť s odrazovou výbušnosťou a nakoniec aj s technikou. Tá technika skoku nebola až tak efektívna. Myslím, že by bol využíval len technický prechod cez latku, ale tá nesmierna rýchlosť a spojenie s tým odrazom ho predurčovali na to, že kulminoval prakticky nad latkou a že dokázal skákať také veľké výšky. Javier Sotomayor bol velikán svetovej atletiky, nebol však jediný Kubánec, ktorý si dokázal podmaniť bratislavského diváka. No, PTS-ka mala to šťastie, že mala veľmi dobré vzťahy s kubanskou atletikou. Chodil sem Juan Torena. Keď prišiel Juan Torena a bežal 400 alebo 800 metrov, tak celý štadión, 16 tisíc divákov, stalo a tlieskalo a fandilo mu. Keď prišiel Sotomayor, tak každý už vedel, že to je teda persona, ktorá niečo v tej atletike dosiahla a bol problém na tom ovále, kde sa skákala výška na tej tribúne, dostať sa tam, aby to ľudia videli. Takže vtedy ešte také šance neboli, že by bola veľká obrazovka, že by to mohli sledovať aj z druhej strany, ale teda z druhej strany tribúny. Ale štadión bol absolútne v kľude, ticho, čakali na to, ako to prevedie a on to teda veľmi dobre skákal. A som šťastný, že som to videl. William Lendel zažil počas PTS-iek mnoho zaujímavých príhod. Neobyšlo to ani Javiera Sotomayora. No a ešte jedna pekná spomienka. Bola spoločná večera. Udialo sa to v takej peknej reštaurácii, kde boli akože švédske stoly, ale obsluhovali teda kuchári. A Sotomayor išiel a zobral si 3 veľké rezne na tanier, zobral si zemiakový šalát. 2 metre odo mňa s úžasom som to pozoroval, zjedol a vtedy vyhlásil, že vonku ešte pečú kurence, že aby si pretekári a tréneri išli ešte vziať kurence von. No on neváhal, vstal, išiel von, doniesol jedno celé kura. Prečo to hovorím? Strašne veľa poznatkov alebo strašne veľa informácií o všelijakých atletoch, športovcov hovorí, že treba mať takú a takú stravu. A ja si myslím, že keď ten športovec je zdravý a keď mu chutná jesť, tak on to pri tom tréningu a pri tých pretekoch tak spálí, že tie kalórie prakticky. Však on bol vysoký 195 a 82 kg. To je ideál. To je ideálne. Máme aj dvojmetrových výškarov, máme 2,4 m výškarov. Ale proste tí ľudia, tých som nevidel toľko jesť. A ja mu to prajem, že celý život proste, aj teraz, keď už má tých 50 rokov, dobre vyzerá. Sotomayor ale nebol jediný, ktorý niečím prekvapil Williama Lendela. To bolo v Mierovej kolónii. Tam bola taká zaujímavosť, že prišiel švédsky výškar, ktorý sa rozbiehal zo 40 metrov, čo my sme mysleli, že on odchádza niekde na WC a on sa odtiaľ rozbehol a skákal. Skočil tam tedy
211 cm, čo tiež sme boli z toho, jak sa hovorí, na vetvi. No a potom tá éra na tom Interi a meeting bol 16 000 divákov, jak som spomenul, to bolo normálne, a keď tam prišiel Bubka, prišiel tam Sotomayor a prišiel tam ďalší, aký Búa, to bol prekážka na 400 metrov prekážok, ktorý ma oslovil a povedal, že by pred pretekmi veľmi rád navštívil zoologickú záhradu. A mal som tu možnosť, že v tom čase som sa staral o zahraničných pretekárov, tak sme vybavili jednu 603, odviezla ho do zoologické záhrady a pýtal sa, kde sú opice. Tak sa išiel pozrieť na opice a šťastný prišiel na štadión.